Nikdy nezabudni odpustiť tej najdôležitejšej osobe v tvojom živote. Všetky náboženstvá vravia odpusti blížnemu svojmu. Tak ľudia odpúšťajú. Bratom, sestrám, matkám, otcom, susedom, kolegom v práci či spolužiakom. No, naozaj vždy zabudnú odpustiť samému sebe. Odpustiť sebe ten hnev, ktorý sme mali na seba, lebo sme zlyhali, lebo sme boli slabí. A v duchu sme si svojím spôsobom nadávali. Odpustite si a váš život sa posunie na vyšší level.